Takže dneska sme sa rozhodli, že ideme oslaviť Jožikove druhé narodeniny a ideme vyskúšať Madonnan Park, alebo tak myslím sa to volá. Madonnan? Madonnan Park. Mali by tam byť skvelé pohybové aktivity, živé zdravé zvieratka a zo zdravých zvieratiek zdravé potraviny. Takže to ideme vyskúšať. Vovo, neni ťa vidno. Ukáž sa. Kde je Vovo? Kde je tam? Ešte mám júm, ale parkovisko už bolo úplne plné celé. Až tu nám majú ešte otvorené teda ďalšiu možnosť parkovať v takej vedľajšej časti, čo je úplne super. Na začiatku majú takto predajňu, kde majú produkty z vlastnej farmy. Obchodík, áno. Obchodík, no, taká pekná lavička, vidíš? Ideme si kúpiť vstup. Dostaneš, jasnačka. Dám to normálne do peňaženky, odložíme si a každý si dá. Teme dáme, jasné. Ja to viem, ale potrebujem toto niekde odložiť. Daj, ja to zoberám do... Či? Chceš odlepiť toto? No. A daj si to teraz na ruky, proste si to zaujím na ruky. Privítali nás takéto malé krásne kravičky, teliatka. Áno, tam chodia traktory. To je zipline. Pôjdeme aj tu vyskúšať. Teraz sa najprv prejdeme, pozrieme, kde čo je. Tu je kravička Hana. A stajni čisto dole. Aj pieskovisko tam je, aj aké parádne. A strieľačky. Ale to sú tie prilepovacie, nie? Hej, tam môže byť a traktoríky, no. Môžeme ísť strieľať do terču. Chceš ísť teraz strieľať do terču? Tu sú mega, nie? Á, pozri tu, Vovo, pozri tento veľký skakák. No jasné, že môžete. Neviem, čo sa treba vyzúvať. Asi, hej? No. No poď, vyzuj sa a môžete ísť skákať. A tam vzadu sú lopty, no. Jožik, poď si vyzuť topanočky. Cena vstupu bola 6 eur na osobu. Sme v nedeľu cez víkend a myslím, že cez pracovnú je vstup na 5 eur na osobu. Platili sme platobnou kartou a v cene toho vstupného boli aj lístky na vláčik traktor pre deti. Z Nitry nám cesta trvala sem nejakých ani nie 25 minút. Odbočka bola pekne priamo z cesty rovno do areálu družstva. Asi kúsok jazdy potom, jak sme prekročili hranicu medzi Nitrianskym a Trnavským krajom. Podľa informácií z webu je to rodinná farma, rodinná firma, ktorú vlastne založili skrz to, že chceli kvalitnejšie mlieko pre svoju rodinu, tak si kúpili kravičku a začali produkovať mlieko. No a neskôr pridali nejaké super atrakcie, hlavne pohybové. A z tých zdravých zvieratiek, ktorých už teraz majú asi hodne. Kozy tu boli, kravy, čo sme videli, býka, koníky, sliepky, prosto kopec zdravých, krásnych zvieratiek. Z nich potom zdravé produkty. No, to bude trošku na tréning ešte, Eka. Vlado, teraz ti háza. A nie,
To asi není úplne najjednoduchšie. Zvoní. Už asi minula všetku vodou mlieku. Bola tam nie. Už tam asi nie je, že? Toto nie je žiadne platené promo. V podstate tu máme krásny, kvalitný, spoločný, rodinný čas a chceme to určite odporúčiť. Som veľmi rada, že už aj na Slovensku začínajú byť krásne, kvalitné projekty pre rodiny s deťmi. Takže vám veľmi vrelo odporúčam. Jožinko, páči sa ti na ihrisku? Dobre tu je. Nestihla. Ako sa vám tu ľúbi, decka? Prídeme aj na budúce? Vovo, čau! Neoplujú ma tie lamy. Práve som pozerala na webe a robia aj detské tábory letné denné. No neviem, či neprihlásime tých našich. Detské oslavy sa tu robia, pozerám. Ešte čo som, ešte že normálne exkluzívy pre školy, takže úplne paráda. No ale tie letné detské tábory, to zrejme prídeme. Do žltého si trafila? Skvelé. Čiže ak tomu rozumiem správne, to nejaké špeciálne plemeno, ktoré má špeciálny druh. No hej, prirodzený chov, zdravý. Na slnku, vo výbehu. A kvalitné A2 mliečko. Jožko, krmíš kravičku? Ňami. Ale sa jej potom hneď bojí, hej, uteka preč od teba.
Jem. Mám ti s tým pomôcť? Nanuky, ňam ňam. To si potreboval. Toto si potreboval. Čo? Toto som potreboval. Takže zvieratko takto krásne v prírode vonku, vo výbehu, na slniečku. Predpokladám, že kus zdravší chov ako bežný. Evička sa opaluje, Haňuška sa nudí. Áno, Vladko? Tam som chcela ísť. Áno. Tak ideme tam? Poďme. A my sme videli aj skier. Áno, môžeme ísť tam, jasné. No, tak čo, ako sa vám tu ľúbi, decka? Prídeme ešte? Čo sa vám páči najviac? Tie to veľké trampolíny? Vaučulo, zakývaj. Evuška, zakývaj mi. Hej, tam je môj tieň, vidíš to? Je tuto. Áno. Pozerám. Ako som sa kotulala dole trampolínou. Pozerám, Haňuška, celý čas vás točím. Musím povedať, že mne sa veľmi páči, ak využili celý ten priestor. Toto je stará silažná. Taká tá, tam sa stará silaž znášala. Upraviť, očistiť, namalovať. Tak tam zariadenie na cvičenie. Pozri, ha, ocina. Pozri, oco maká. No, skús sa preručkovať. No a potom sa asi prehodí na tú druhú. Poď, vyskúšaj. Musíš sa tak rozhojdať. No poď, bebe, skús. Musíš byť inak trénovaná, čo? Ľúbi sa ti ten zvuk, Jožko? Vyskúšaj, toto sú také už predospelákovovík. Môžeš niečo, pozri, Jožko si našiel zábavku, že kamienky hádže. Super, Vovo. Dobre ste to vymysleli. No, presúvaj. Áno? Áno, to asi ťaháš. Musíš to vytiahnuť hore. No, skúšaj. Perfektne. Ty si aký silák.
Ej, ešte. Ej. Veľká, parádna je, že? Takýto fajný ocer park na Slovensku, no neviem, koľko ich máme. Poctivá trénovacia zóna exteriérová. No to sa v podstate preručkovávaš. A tým pádom sa ti to točí a ty sa posúvaš. Skúšaj. No. Prelož ruku. Chápeš? Dneska ani zďaleka určite nestihneme všetko, čo by sme chceli. Tu je ešte kopec atrakcií, ktoré sme neskúsili, nevideli. Viem, že sú tam niekde ešte Vladové, Zlatošové, parkurové prekážky a Movo Park, že na to sa celkom teším. No a prosto kopec iných vecí, ktoré sme ešte dneska nestihli. Takže verím, že sa vrátime niekedy ešte. Ahoj, dať. No nejdeš s nimi skákať? Poď s nimi skáču. Poď tam s nimi skákať. Môžeš ísť skôr za ne. Zabavia sa aj veľký, aj malý. Zábava pre všetkých. V prírode. Ak sa vám dnešné video páčilo, budeme veľmi radi, ak nám dáte odber. Budete sledovať náš kanál. Môžete si nastaviť aj zvonček. Vopred ďakujeme.